Ahojte. Dnes také krátke zamyslenie na téma rakovina, pretože som počula nedávno v televízii, že v blízkej budúcnosti až 75% ľudí môže dostať toto ochorenie. A ja som si tak hovorila, že a čo tak radšej prevencia. A keďže viem od profesora Turianicu, ktorý robil roky výskumy, že je obrovský súvis medzi nedostatkom jódu a rakovinou, tak ja by som vám všetkým doporučila, zásobte sa jódom, dodajte si ho a môžete tak predchádzať tomuto ťažkému ochoreniu. A ako vraví Arnold Schwarzenegger, keď viete o niečom, čo môže pomôcť ľuďom, tak o tom hovorte. A ja preto o tom rozprávam stále dookola, aby ľudia si uvedomili, že skutočne to takto funguje, pretože, ako profesor hovoril, kde je jód, tam je život. Majte sa krásne, ahojte.